Ach, witaj mój stary, ty si taký milovaný, jak moja pekná opica, ktorú som do ryti kopla a ozaj, a ona ma má stále rada a furt chodí za mnou vácej lepšie ako ty. Aj by mi pichol, ale to je suka, bože môj. A čo mám ja, bože, teraz robiť, aj bože. Ja musím mať, aby sa padol. No, dobre. No, čaute. Nie, ešte, ostane ešte. Áno. No dáme ti cigaretku. Áno, dobre, cigaretku. No jasné. Nie, koženú, lebo to... Koženú ti nedám. No. To ti nedám. Lebo to pod zákonom ešte máš len 17. A mňa by zavreli. No. Však ty rád šukávaš chlapmi, nie? No také. Rád šukávaš chlapmi. Ty mal byť už volať s docvakanými prepatými ľuďmi zavretí už tu dávno, lebo ty už asi ani nevieš dosť čo si. Ja som Škultetý Jozef, ja som z Dolných Ozoroviec. Škultetý Jozef z Dolných Ozoroviec. Keď som mal 25 rokov, išiel som študovať za evangelického farára, študoval som 4 roky, pohádal som sa s dekanom, vyhodil ma, potom som mal 31 rokov, som sa oženil a teraz mám 4 pekné deti. Ty máš 28, máš si slobodný. Že? Máš 28. Nie si špinavý, nie. To si jeba. Ale to dobre. Vidíš? A kde bylo? V Dolných Ozorovcách. A čo tu robíš furt v jednom kuse? Malom tak a otravuješ? A nie, aj on tu môže byť. Ty mňa otravuje, sa pýtaš, že odkiaľ som. To nepohodne, nech ostane, čakaj. No dobre. Čo no dobre? Dobre to je. Ako sa voláš? Palacinka Ernest. A kde má zuby prenes zuby? Predal som cigáňom, aby predali, boli zlaté. A ty si skade? Ty si z Indie, alebo z Ázie, či skade si? Pakistanu. No, z Pakistanu. No, lebo som taký... A jeden, keď som chodil v Bratislave, však vy ste Izraelita, ja hovorím, není som, ja som... A taký čierny ste aj podlhovastú tvár máte, jak Izraeliti. Izrael tak mula. Áno, fakt, na môj dušu. Ale mula není Izraelit, si tupý koň. Muláci sú Mohamedáni, no však aj. Mohamedáni to není Izrael. Izraelci sú úplne nejaká iná Kristova kokotina, ale to sú proste... Nie, Izraeliti. Izraelci sú není Mohamedáni, hej ty pek, ty asi doma nemáš internet, lebo ti najebem to džeho. Židáci sú, no dobre. Kto sú Židáci? Izraeli, no. Ale sú tam aj Mohamedáni. Mohamed Ali. Izraeli, Židia. Nevieš, čo to je. Nepsáto. No vidíš, o seba sa otí. Ok, tak to mám noviny. Ideš čítať? No pivové flašky, no čože by som... Aké aj nie. Tak daj jedno pivo. Sme vypili hentam, tam sú dvaja kamarádi. No dobre, už ma toľko nepovedal, lebo aby to nedal na internet a potom sa bude, že... Aj keď sú tam kocúrikovia. Kocúrikovia? Tak ich už pozrieť. Tak by som bol s nimi, sadme pivo vypili jedno. Lebo mi chýbalo ešte, tak mi dal 13 centov a ešte mi aj tak 5 centov chýba. No, pohodu čo.